Celým problémom sa mesto zaoberá už viac ako týždeň a pol. Dneska bola aj mimoriadna mestská rada, ktorá sa zaoberala aktuálnou situáciou. Tie ponuky, ktoré boli prezentované v priebehu minulého týždňa, investor nie že odmietol, ale v zásade ako navrhol aj iné riešenia. V tejto súvislosti bolo dohodnuté, že samospráva mesta má záujem, keďže v tomto spore vystupuje, ale to mám nazvať ako spor, vystupuje ako akýsi mediátor celého problému, ktorý na jednej strane má záujem hájiť záujmy občanov a na druhej strane samozrejme musí rešpektovať aj všetky právne veci, ktoré sa týkajú, zákonné veci, ktoré sa týkajú investora ako takého. Takže dneska bolo dohodnuté, že sa pokúsime ešte opakovane nadviazať komunikáciu s investorom a pokúsime sa nájsť také riešenie, aby bolo výhodné pre obidve strany. Čo do mňa chcete fúriť? Ja som stavbár, hej. No, tak bolo, ste mali sa Moment, stavebné povolenie. Počúvajte ešte raz. Zákon, držíte sa dobre. Ochranné pásmo od vašej bytovky je 21 metrov. Lebo výška bytovky je 21 metrov, keď sa skloní, je 21 metrov, tam začíname dobre. To je všetko v sklade zákonu. Poďte za projektantami, si myslíte, aké sú zákony. No tak potom je. Tam nedovolí. A však ponúklo 3 náhrady, 3 pozemky. Ale váš nejaký ten šéf nechce zobrať nič. Akože nie, ale čo? Ale územný plán tam nie je zmenený. Na benzínku musí byť špecificky zmenený územný plán. Mesto to zrobí. Ináč to nemôžete stavať. A keď mesto kúpi pozemok, kde pôjdeme? A budeme 2 roky meniť územný plán, kto nám zaručí, že ho zmenia? A toto my tu budeme robiť. To je chemikálie a všetko z benzínu a z nafty. Vidíte si vy.